Toto je aj to, čo by ste mali vedieť. Ten dôvod, prečo meditovať a venovať sa duchovnému rozvoju by nemalo byť len to, aby som nemal nejaký negatívny zážitok po smrti, ale aby aj v tomto živote ma neovplyvňovalo niečo, čo ani neviem, čo je. Či už nejaké negatívne ega z mojich minulých životov, alebo nejaké negatívne bytosti zvonku. Čím som ja silnejší ako osobnosť, to znamená, čím viacej sa ja venujem meditáciám a duchovnému rozvoju, tým menej ma môže tá negativita ovplyvňovať. A znova, aký spôsob toho duchovného rozvoja zvolím, je na mne. Či je to kresťanský spôsob, moslimský spôsob, magický spôsob, buddhistický, hinduistický, vyberte si, čo vám pasuje. Ale chápte, že tá jediná správna cesta nie je vonkajšia, ale vnútorná. Tá babka môže byť v kostole a len sa môže pozerať, kto má čo oblečené a kto tam je, kto tam není a ohovára druhých. A môže tá babka byť v kostole, môže sa modliť. To znamená, tu nejde o to, koľko som v kostole, alebo pred sviečkou, alebo či meditujem, alebo nie. Ale kde som v mojom vnútri.